Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a vás vítam pri našej informačke, najnovšej informačke, ktorá kedy bola. Dnes chcem sa im prebrať 5 vecí. Prvé sú týždne s Kapsim. Nemusíte sa vedieť, čo to je, stačí, keď vám to poviem. Týždne s Kapsim. Druhé sú Full HD videá. Tretie je 1400 odberateľov, to sme prekonali. Potom je tam informačky, kedy bude ich treba. A ďalej je partnerstvo. Takže vrneme sa na prvú vec. Prvá vec je týždne s Kapsim. Samozrejme zabudli sme Silvester. Inak nebol žiadny silvestrovský špeciál, takže by som vám všetkým rád pekne poprial šťastný nový rok. Nech sa vám darí v tomto roku a dúfam, že máte nejaké predsavzatie. Ja som si žiaľ nedal, pretože ja to nikdy nedávam. Moc na to neverím. Keď proste niečo budem chcieť spraviť, tak to spravím. Keď nebudem, tak to proste nespravím žiadnu. To som celý ja. Ale chcel som pobrať ten šťastný nový rok, takže dúfam, že si ten rok užijete. Dúfam, že ho budete si užívať so mnou, pretože ja budem celý rok natáčať. Pevne v to verím, že sa mi bude dariť a to by bolo tak všetko k tomuto partu, alebo ako by som nazval. Ďalej, máme ďalšiu vec. To je týždeň s Kapsim. Chcem založiť novú sériu, ktorá nebude tak úplne nová séria, nebude to vlastne taká úplná séria, ale bude to niečo také, že vlastne budeme mať raz za mesiac týždeň s Kapsim. To znamená, že budú normálne videá, pretože plánujem vydávať videá pravidelne každý deň jedno. Ako to bolo teraz už mesiac pomaly. Ale chcem spraviť takú vec, že raz za mesiac bude celý týždeň jedna tá istá séria popri všetkých tých dielok. Napríklad vám poviem príklad. Viem, že to celkom ťažko pochopí aj vysvetľuje. Je to celkom ťažké vysvetliť, pretože som to vymyslel samozrejme ja, ale ide o to, že napríklad v pondelok bude mať týždeň s Kapsim. Napríklad bude od pondelka do pondelka. Napríklad v pondelok bude vychádzať Feed the Beast. A týždeň s Kapsim bude obsahovať, napríklad poviem, bude týždeň s Kapsim a budeme hrať Feed the Beast. Tak ku mojej Feed the Beast sérii budem každý deň vydávať nový diel Feed the Beast. Čiže napríklad bude v pondelok GTAčko, ale presne o 18:30, každý deň presne o 18:30 celý ten týždeň bude aj Feed the Beast. Potom ďalší deň bude napríklad single player let's play Vanilla, ale bude o 18:30 aj znova Feed the Beast. Čiže bude proste týždeň jedna tá istá séria plus moje ďalšie série, takže ale v ten týždeň budú vychádzať tá séria, ktorá bude na ten týždeň s Kapsim. Napríklad keď bude týždeň s Kapsim GTAčko, tak ten týždeň nebude vychádzať GTAčko, ale bude vždy len o 18:30 vychádzať nový diel GTAčka, celý týždeň proste 7 dielov budeme takto vychádzať. Ja vám to tam živej na Facebooku, takže ak u mňa ešte máte potvrdený like, respektíve nemáte u mňa ešte lajknutú stránku na Facebooku, tak doporučujem, pretože tam píšem všelijaké nové veci. A to by bolo vlastne tomu týždňu s Kapsim všetko, ja sa budem snažiť to tak robiť naozaj. A proste ten týždeň si určím, napríklad bude týždeň GTAčka, tak budem hrať celý týždeň GTAčko, jedno video denne, plus napríklad bude v stredu Feed the Beast, vo štvrtok bude Vanilla single player, v piatok Feed the Beast CZ, ale proste v ten deň bude aj GTAčko, čiže budú vlastne 2 videá denne. Ak ste to nepochopili, tak napíšte prosím do komentáru, čo nechápete, ja vám sa to budem snažiť vysvetliť ešte lepšie. Tak, potom tam máme Full HD videá. Ak ste si mohli všimnúť, tak už asi týždeň na našom kanáli, respektíve na mojom kanáli, sa uploadujú videá do Full HD kvality. Je to podľa mňa lepšie len v tom, že keďže mám možnosť pripojenia na lepší internet, čo vám už asi tak pred Vianoc, približne tak 22. mi to zapojili, čiže nejak tak, nie 19. mi to zapojili, to bolo tuším štvrtok, tak odtedy mám nový internet a možnosť uploadovať videá rýchlejšie. Renderujem videá do Full HD kvality, pretože mi to príde fakt na špičkovej úrovni, ako nevravím, že tá video je na špičkovej úrovni, ale že proste kvalita je fakt cool, úplne maximálna, snažím sa tie videá stále a stále vylepšovať, čo ma ženie stále dopredu, že áno. No, videá sú vo Full HD kvalite, snažím sa ich renderovať do fakt dobrého bitrateu, aby vlastne tie videá mali nejaký ten šmrnc, aby proste boli také pekné. A napríklad sledujem dosť Dockem77, tak vlastne on tie videá renderuje vlastne do Full HD a všetky videá má vo HDčku, teda vlastne vo Full HDčku, takže ja som sa rozhodol, že prečo nie, že áno, internet predsa na to mám, takže nemá byť problém. Ďalej máme 1400 odberateľov. Veľmi rád by som vám poďakoval za to, že sme prekonali hranicu 1400 odberateľov. Je to naozaj neskutočný pocit. Ako keď sa zoberiete, tak pred necelým mesiacom, vlastne pred viac ako mesiacom, bol špeciál za 1000 odberateľov. A za ten čas sme prekonali ďalších 400. Je to fakt super pocit. Nedokáže si to proste nikto predstaviť, tí, ktorí nenatáčate. A je to fakt bomba.
to vám ako doporučujem niekedy proste točiť, ak vás to bude baviť točiť, tak proste ak budete mať niekedy nejakých odberateľov, tak vám doporučujem naozaj si, proste už menej kraviny, nie že doporučujem, proste naozaj chcem, aby ste zažili ten pocit, keď máte 1400 odberateľov, alebo proste 1000 naozaj, to je fakt bomba. Pre mňa bolo kedysi 15 veľa proste, ale teraz zrazu 1400, fakt super. Potom je tam informačky, to je, že by som chcel vydávať raz za mesiac alebo raz za 2 mesiace také informačné video, čo sa v mojom živote zmenilo, také nejaké moje tvorbe, čo sa zmenilo, ako napríklad táto tu. Tuto pomenujeme informačka číslo 1. A takže tak by som nejako chcel vyriešiť, dúfam, že sa vám budú tie informačky páčiť, ja to budem tak snažiť sa do takých 10 minút spraviť, a aby ste vlastne boli do 10 minút informovaní o všetkej mojej tvorbe, čo sa deje, a aby to vlastne bolo niečo ako tie čtvrtky s Pedrom napríklad, tak ja tu budem mať 2 mesiace s kapsím, alebo nejak tak, takže to by som k tomu bolo tak naozaj všetko. Takisto toto informačky neviem, kedy budú vychádzať, vám o tom predám vedieť na Facebooku, alebo stačí, keď budete sledovať môj YouTube kanál. No a potom je tu partnerstvo. Jedna firma, čo na YouTube pôsobí, volá sa TGN, čo je vlastne taká firma proste pre YouTube, čo robí, teda neviem, čo robí pre YouTube, to je jedno, proste niečo ako fullscreen, alebo mašiny má proste také veľkých firiem, mi ponúkla partnerstvo. Partnerstvo je vlastne taká vec, že vlastne oni vám budú do videí umiestňovať reklamy a za to vám vlastne budú platiť. No a nechcem hovoriť teraz presné sumy ani takéto, proste tam v zmluvách to napísané, že to nesmie hovoriť, takže ja to budem rešpektovať. A takto, ono na tom partnerstve je dobre to, že vlastne vy, keď máte to partnerstvo, tak napríklad sa na vám nevzťahuje na niektoré videá copyright, máte viacej hudby možnosť použiť, proste to TGM má napríklad vlastnú hudbu, ktorú môžete použiť, keďže ste jej partnerom, a je to naozaj o mnoho lepšie. A za druhé platia, nechcem byť teraz proste nejaký komerčný, ale komerčný znamená, že proste taký pre only for money, ako hrabem pre peniaze, to nie, ale že proste platia viac, že by som si mohol viac dovoliť na techniku, a napríklad mohol by som si kúpiť strihovú kartu, čo by mi umožnilo lepšie nahrávať videa, napríklad, že by ten počítač mi nezaťažoval ten fraps zbytočne, potom napríklad niekedy v budúcne nejaký lepší počítač, a no proste viete, že myslím. Takže to by bolo možnosť, napríklad giftcody by som vám mohol kúpiť, proste by som vám pár mohol rozdať, pretože môj YouTube sa zakladá na Minecrafte, takže by som vám mohol nejaké Minecraft gift kódy rozdať, takže by taká menšia súťaž mohla byť. No a to tak všetko. Takže dúfam, že sa vám táto prvá informačka páčila, dúfam, že som vám povedal toho dosť. Takže dúfam, že sa vám to páčilo, ak áno, tak určite môžete nechať like, prípadne môžete do komentáru napísať, čo ste nepochopili, ja sa vám tu budem snažiť vysvetliť o mnoho lepšie, ako som to v tom videu povedal, čo si myslím, že nie je možné, pretože som to obsiahol až si myslím. Dobre, takže toto by bolo všetko a ja sa lúčim a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu, prípadne informáčke, prípadne niečoho, prípadne proste niečoho, takže ahoj. A ešte menší dodatok. YouTube sa rozhodol v poslednej dobe, že mi bude zakázať odpovedať na svoje komentáre, respektíve na vaše komentáre pod mojím videom. Takže ak náhodou ste napísali nejaká správu, tak ja sa vám budem stačiť odpovedať. Väčšinou odpovedám na to rýchlo, pretože tých komentárov nie je až tak veľa. Takže snažím sa na ne odpovedať dosť rýchlo. A ak na ne odpovedám, tak je to asi najskôr z toho dôvodu, že buď na ne odpovedať vôbec nejde, alebo keď na ne už odpovedám, tak na to nemám oprávnenie. Takže asi som taká menšia informačka k tomu ešte. Takže dúfam, že to chápete a dúfam, že máte s tým pochopenie. Nestáva z toho väčšinou u mňa, je to aj napríklad u iných youtuberov, takže nie je to len môj problém, že som si nejako vyhováral. Takže to je tak naozaj už všetko a ahoj!